teraz akože čo už bude vlastne nasledovať na Slovensku, že zastavia vás policajti a vy poviete, akú pokutu budete platiť? Takisto, akože obvinení budú tu písať akože trestné kódexy narýchlo a potom ešte v parlamente prídu trikrát zmeniť a ešte aj tie zmeny zmenia, lebo si to nedomysleli a majú tam chyby. Akože podľa mňa to je hulváctvo ťažkého kalibru a preto si myslím, že je úplne v poriadku, ak na to upozornie napríklad aj Európska komisia, lebo tak preto sme tam vstúpili do Európskej únie, lebo a sme sa dohodli s nimi, že jeden z tých hlavných pilierov je právny štát. A ak samotná Európska únia má problémy s týmto, tak asi nie je úplne všetko s kostolným poriadkom.